Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa, som tu zasa Matúk Matu, youtuber, takže tešte sa a ideme sa pozrieť pre zasi nový les, lenže toto nebude možno tentokrát creepy, takže prepačte, ale ideme sa kúknuť na mojho psíka zasa, takže tešte sa strašne, ukážem vám ho. Jessica, poď sem, hneď ho volám už, jak vidíte, pozri sa, Jessi, aha, pozri sa sem do kamerky, vidíte, aha, Jessi. Takže, videli ste už môjho psíka, lenže už ho mám tak dlho, takže už je dosť trošku starý a volá sa Jessica a dneska je dosť teplo akože, takže ideme si prezrieť ešte možno les, tak ale počkať, počuli ste to? A tam niečo bieleho chodilo, tam vpredu, takže tam by som radšej už neišiel, počkať, počuli ste to? Počkať. No počkaj, možno je to creepy video. Takže ja som vás trošku asi ošalil. Takže to je creepy video. Počkaj. Počkaj. Počkaj, tam niečo bolo! Tam niečo bolo! Počkaj, ľudia, musíme ísť takto sem. Sem, poďte. Poďte, rýchlo. Musíme. Dobre. Schovať sa sem. Dobre. Ja som vám hovoril, že v tomto lese sú strašidla. Pamätáte si? Minule tam... Som vám hovoril, jak sme tam boli, tam jak je škrabnutá tá štorkolka. Nepamätáte si to videjko predtým? Takže ideme sa tam ešte raz radšej asi kúknuť. Kúknite sa ešte predu. Počujete niečo? Tak zapíšte do komentáru, okej? Keď ste niečo počuli, ale plesknete na toto fakt veľa lajkov, zvonečkov, odberov a hlavne veľa komentov, teraz mi to musíte splniť. Dajte na toto, hádam, tak 500 komentárov, tak 1000 lajkov, milión odberov a takmer... Neviem, koľko zvonečkov, to môžete si už dať, koľko chcete. To už nebudem tak zdržovať, že tak ideme sa prekúkať. Ale jak sa rozsrchalo? Počkaj, tu, že... Kamoš mi hovoril vtedy, že tu je nejaký fukový vlkovák, ale ja neviem, či to je pravda zas. Takže, pozrite sa ešte tam. Počkaj, vidíte? Vidíte? Dobre. Dosť to vypadá creepy, ale akože... Počujete? Čakajte, počujete? Počujete? Ale počkajte. To je možno môj pes? Ja neviem. Ale možno to... Počkať! To bol oni! To bol on! To bol vlkovák! Počkať, tak ja idem prieť, ja zdrhám, to bol vlkovák. Dobre? Takže, ľudia, je to dosť creepy video. Takže, nebuďte sa ničoho. Ale, akože, je tu s vami Matúk Matu. Takže, Matúk Matu, ten sa nebojí až tak. Ale, akože, môj pes to celé prezrel. Dokonca zavražil aj 3 vtáčata, čo boli v hniezde radšej asi, padli z hniezda práve. Pravda, Jessica, Jessi, pravda. Jessi, aha, Jessi. Pravda, Jessi zavraždila. Vražený pes, normálne. Ale nie je to vražený pes, je to strašne dobrý pes. Tak a možno ešte vám ukážeme takto, že toto, čo tu máme takto odvážené. Vidíte? Ide. Nie je to vidieť celé. Vidíte? Tak už to je vidieť. Dobre, to odliekli asi moje rodičia, alebo aj kamaráti s nimi. Tak okej, ale dneska som si tak zašportoval trošku tiež. Jak som vám hovoril v minulom videu, som si zašportoval. Dobre, takže ľudia, ak sa vám toto video páči, dajte fakt na toto veľa lajkov a chcem vidieť v komentáre srdiečko, okej? Ale pre tento krásny svet srdiečko. Prosím. Takže... Počkaj. Počujete? Jak sa ten vtáči zvuk a ešte fúkanie toho lesu a vôňu to asi necítite, ale to ja cítim. A ešte by som sa išiel kúknuť tam. Tak poďte, ideme. A za chvíľu tam budeme. Takže tešte sa a za chvíľu tam sme. Zdal sa mi, že predo mňa bude žaba, dobre. To je skoro, ja, že to je žaba. Takže za chvíľu tam budeme. Dobre ľudia, už sme za chvíľu tu.
už sme tak blízko toho bunkru, takže to bolo dosť ďaleko, akože ak som vám hovoril zo cestou, už sme blízko pri tom bunkru, tak už len pár krokov a už sme tam, tak ideme. Musíte fakt dať na toto veľa lajkov, odberov a tak. Pozrite sa. Toto je, ale to je dosť zarastené. Vidíte? To vám asi neukážem, ale OK. Aspoň, že ste to videli. Možno teda ste to videli, lebo teraz niečo je s tou kamerou práve. Musím ju nejak opraviť, ale OK. No teda môj tatko to musí opraviť, takže ideme sa ešte počujete? Niekto kosí. Tam kosia. Takže OK, ľudia. Takže musí sa vám fakt páčiť toto video. Fakt. Je to fakt dobré video. Ešte. Čakať. Yeah. Hop. Takže OK. Ešte by som si priblížil tak kamerku. Dobre. Ale tak nič. To asi ešte nepriblížime. Dobre. Ale keď viete v tomto videu, teraz vidieť niečo za mňa divného, ten napíšte do komentáru. Ale ja som tam vzadu videl asi niečo biele. Ja neviem, či ste to videli aj vy ľudia, ale fakt niečo biele som tam videl. Takže zapíšte hneď do komentáru, keď ste to aj vy vlastne videli, ale hneď musí tam byť veľa komentárov. Tak a ideme sa ešte možno kúknúť do toho lesa. Ale toto bol strašne dobrý bunker, ten, čo je zarastený, jak vidíte. Vidíte tento bunker. Tak, ale akože sadel to sme videli, tu bolo naše okno. Si ešte pamätám, jak sme boli v tom bunkri. Si ešte odteraz pamätám. Tak potom, no, potom sme išli tam niekde, tam bunker. Asi tam, jak vidíte, tam. Tak a potom napríklad sme išli tam, zase dozadu, do lesa, potom tam, ako máme už one, ale ešte sme asi mali, no tam ešte v lese sme mali, tam ešte nejaký, počkať, vidíte, tam ešte nejaký sme mali. Dobre, tak ešte by sme ešte mohli, a počkaj, susedia majú otvorenú bránu, ak vidíte, susedia majú otvorenú bránu. Takže, ale tam by som radšej nešiel. Ale ja viem, má tajný chod, jak sa tam dostane, že moja chybička je, že tam sú tie kamery, jak vidíte. Tadiaľ, z ten bunker sa dá dostať rovno do toho, pri ten baráčik. Ale do toho baráčiku nie, to by som musel vykopnúť dvere, ale to by bolo kamoško. Fakt dobre, kamo. Stelky. OK, takže ideme ešte niečo prezrieť. Ja neviem, ale ideme možno si niečo prezrieť. OK. Tak, poďte ľudia, ideme spolu zasa si niečo prezrieť. OK. Pozrite sa. Na rolúra by som radšej neišiel, pretože je to pred chvíľkou asi oné posily. Ja neviem, ale ako minule sme tam boli s partiou, s kamošmi. Nejaké ruky som mal osypané. Vy viete, ak to ide v proste. A takže plesnite tam veľa lajkov, hlavne zvonečkov, ak sa vám toto video páči. Takže chcem tam vidieť fakt veľa odberov hlavne. 1 200 000 odberateľov. Chcem mať už aj viac, kamoši. Takže pozrite sa ešte raz so mňou. Vidíte, to je les, tam som mal muchu naproste, ale jak vidíte, tam je moja Jessica ešte, ale počuli ste to? Ako keby pukol strom, z ničoho nič, ale fakt, počkaj, Jessica zase niečo hrabe, kde si Jessie, počkaj, a tu si, dobre, vidíte, niečo zase hrabe, Jessica, poď sem, Jessica, počkaj, dobre, tak asi ma neposlúcha. Tak to je ničomu vlastne ani ľudia. Toto video je fakt, ale nebudem to zdržovať. Ja by som sa ešte išiel na niečo kúknuť. Na ten náš starý bunker. Takže, ale akože je dosť ďaleko teraz odo mňa. Takže, dobre ľudia, už sme blízko toho bunkru. Takže ideme. Čakať, no, toto máme ešte. Tak tam sú osy v tej skránke, ideme sa kúknúť do toho bunkru a už sme tu. Ja
Jak vidíte, počkať. Pozrite, som vám ukazoval. Jak vidíte, počkať, vidíte? Alebo nie? Vidíte, dobré. To je ten bunker, lenže akože dosť zarastol. Dosť zarastol, no. A cítim to aj voním už hlavy, takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dajte na toto veľa lajkov, odberov s Maneškou a hlavne to srdiečko do komentáru a nechcem to už zdržovať, takže čaute.